Kolegyne a kolegovia, rada by som vás pozvala na výnimočný blog na tému ORL ochorení. Táto téma už dlhšie na kongrese nebola a verím, že sa rovnako ako ja na ňu tešíte. Podarilo sa nám získať odborníčky v ORL oblasti z kliniky v Bratislave a podarilo sa nám presvedčiť ich, aby pripravili prednášky ušité na mieru práve pre všeobecných lekárov. Témy budú fakt zaujímavé. Bude to vertigo, otoskopické nálezy, pretože viem, že mnohí z vás v ambulancii otoskop aktívne používajú a budeme sa venovať aj ORL nálezom v dutine ústnej a v hltane. Čaká vás množstvo odborných informácií, ale aj obrázky a videá. Verím, že to budú naozaj zaujímavé prednášky a vlastne celý blog.